Dejme Jozef, len to najkrajšie, čo život môže dať, chceme ti pri tvojom 60-ročnom jubileu. Nech len zdravie, šťastie, láska a dobrota sú náplňou ďalších rokov tvojho života. Tešíme sa, že môžeme oslavovať s tebou. Keby sme mali krátko vyjadriť všetko tvoje dobré, všetky tvoje dobré vlastnosti, povedali by sme, že si vzácny človek. Najvýstižnejšie je asi úžaj na to. Tvoje osobe slabinský fotbal získal na dlhé obdobie výborného fotbalistu a neskôr funkcionára. Sme vďační za tvoje odhodlanie, ktoré prinášaš nášmu klubu ako prezident. Spoločne vytvárame hodnotu a vedieme mladšie generácie fotbalu naďalej. Chceme ti do srdca zapriať veľa energie, zdravia, šťastia a lásky. Veľa krásnych chvíľ so svojou rodinou, veľa športových úspechov a veľa splnených slov. K tomuto prianiu sa pripájajú hráči súčasní aj minulí, celý kolektív fotbalového klubu Slabina, funkcionári, všetci ostatní športoví priatelia a známi. Ešte raz všetko najlepšie. Prosíme, aby ochránili vodil to svoj strašný dres. Najúška, všetko. Aj vy poďte, nepozerajte sa. Patrilo by sa, rob supera. Kluby a úspech do kamery. Poďte sa, Ušia! Dneska sa opijeme, hej? Aj, budú zábať. Čo bude tak? Kurva, vy máte ale šťastie. Usaj!
škoda chlapci, škoda. Máme útok. To sa stáva, nebojte sa. Klube ľada. Thank you.
Servus. Čo, ja?